Nového videa, no a dneska máme tu part 4 od Minecraftu, takže dneska ideme chovať kravy, takže dneska si ideme postaviť ohradu na krávy, takže dneska idem o zvieratách, takže ideme si samozrejme krávy. Takže môžeme ísť. My sme v minulej časti stavali poschodia na tento barák. A už to vypadá o niečo lepšie, takže tak, môžeme ísť. No a môžeme ísť takto dole. No a bolo som už nebol vonku túto od Minecraftu. Tak dáme pani. Teraz rozmýšľam, kde by som to vlastne postavil tú ohradu. Ako neviem, či by som pred barákom, hej, alebo niekde. Ja chcem zase, aby mali veľkú ohradu, takže tak. Treba si vymyslieť. Dáme pani, mám asi dobrý nápad. Asi to sem postavíme. Dáme pani. Takže musíme toto dať preč, túto trávu. A ideme to rozšíriť, aby sme sa mestili s tými kravičkami. Hej, proste chceme to samozrejme veľké urobiť, takže tak. Ako áno, ničím toto prírodu, ale proste smola. Nemali to posádzať, takže tak. Dobre, toto potrebujeme, dáme pani, rozšíriť. Túto travu potrebujeme dať, dáme pani, preč. A tak. Dobre. No, už je to niečo väčšie, ale ešte to není ono. Aby som si dal ešte okno tam dozadu, to do baráku. Takže tak. Že si potrebujem vypnúť tú čupnutie. Takže tak. Dobre, poranné to ničíme. Tung sahur. Takže krásne, už to ide. Dobre, pani. Môže byť nie, môže byť dané, pani, takže môžeme stavať. Viete čo ešte, ja to ešte, samozrejme, tuto je hneď dedina. A tu sú samozrejme villageri. Ja som ten barák asi postavil za dedinu, no. Takže poradné to tu musím rozšíriť, aby tí kravičky mali dosť priestora. Samozrejme, potrebujeme aj odplotiť, samozrejme. Samozrejme, viem, čo jedia kravy, samozrejme, tak im dáme. Samozrejme, v minulej časti sme rozširovali barák a vidíte, už je to niečo lepšie. Takže, pani, máme tu už fakt dosť priestoru, takže môžeme začať. No, toto nie, toto sú dvere, aby sme mohli otvoriť, takže tak. Ideme stávať asi od tiaľto. Takže ja sa troška bojím, že aby proste nikto mi nepustil tí zvieratá. Že sa troška o to obávam. Takže, a to sa nestane, samozrejme. Dáme to takto. Počkaj, takto chytíme za... No. Počkaj. Ja to ešte rozšírim, takto ten plot ďalej. Takto. Yes. To dobre vychádza, pani. Teraz to potrebujeme rozšíriť. Ne, ty preč. Prečo mi sem idú, kámo? Choďte preč. Toto bude ináč dosť ťažké, keďže mi tu budú chodiť. Mám ich zabiť? Idem ich zabiť. Božiaľ. Nemáte si... A máme vajco. Nice, pani. Takže to vajco si necháme, potom v budúcnosti možno aj, že aj sliepky budeme. To vajco sa 100% nebude hodiť. Musím sem dať
toto. Takže trávu napíšeme. Toto ja som si pred videom ešte chystal tie veci, plod, vajčie krávy, aby sa mohli narodiť a ešte plod samozrejme na... Takže nám pani, takže teraz by som asi dal, čo to je? Tráva. Nemajú číži, tak sa máme proste toto. No počkaj. Na to, aby som zbytočnej, ako mám, áno, ale zbytočné bude minúť. Takže mám pani, ja idem sem a som si tuším dal sem bloky. Áno, presne tak, samozrejme, kúkajte. Ja tento dol som využil na to, aby tu boli česky. Ale samozrejme, potom nám pani, nám tu potom samozrejme ďalšie časti to bude top. Samozrejme áno, je za chvíľku noc, ale to nám ničo nevadí. Dobre, takto. A môžeme stavať ten plot ďalej. Počkaj, ja som dal tie dvere. Čiže dve. Dáme, aby to sladilo. Aby to tak farbilo, takže dáme ešte. Môže stačiť, dám pani, takže tak. Samozrejme, bude to veľká ohrada. Tak, plánujem, že by som dal niekde dvere. Dúfam, že Minecraft není zabukovaný. Dúfam, že tí krávy mi nepôjdu do baráku, neviem. Dúfam, že Minecraft není zabukovaný moc. Takže keby sa to stalo, tak musím tú ohradu bohužiaľ niekde dať. Samozrejme drichmat. Ideme drichmat. Ideme sa vyspať. Máme postelku fajnovú. Ideme sa fajnové pospať. Tak dám pani, super. Už sme vonku. No môžeme začať stávať tú ohradu. Tak, akurát vychádza slnko, to čo má. Čo je? More. Máš veľký problém? Koca. Dobre, takže dám pani, asi to postavím sem, tí dvere. Nice! Takže na pani máme to. No a teraz na pani, tú trávu ich nechám, alebo oni to tuším majú radi, takže naudeme. Takže máme tu krávu. Pekná kráva. Naspávame tu takto krávy. 4 krávy. Ešte 5. Mláďa normálne. Tak, dobre. A ešte... Čo potrebujem? Ja potrebujem, aby sa najedlo, ne. Kde je to seno, aby som ich mohol nakrmiť? Lebo krávy majú rád seno. Aj trávu, samozrejme, ale... To neviem, kde to je. No nevadí, potom mimo video to potom porozmýšľam potom. No to potom porozmýšľam, keď bude konec. Samozrejme už asi teraz bude konec videa, lebo... áno, samozrejme, to je kratšie ceč. Ale dáme pani, máme ohradu už, takže tak. Potom dáme... na pani bude ešte potom ďalšia časť a dáme sliepky, dáme pani. Takže aby sme mali pekné, takže tak. Ty si chcel utiecť, ty malý? Dobre, potkám. Dobre, dáme pani, to je asi koniec videa. Tu potom, dáme pani, potom porozširujem. Takže dáme pani, rozširovanie baráku. Takže dáme pani. Ďalšia časť bude za 2 dní. Zajtra vyjde video na môj hlavný kanál. A takže tam pani za 2 dní bude stredu, bude ďalšia časť o Minecraftu. Takže tak. My za baráku, he. Dobre, takže dám pani 10 minútové video. Tak, dobre, môže byť. Takže dám pani odeberajte na to mik.
projekty Atomic hry. Takže dávam pani 2 kanály mám. Takže dávam pani, dajte odber, like a zvoneček samozrejme. Máme 15 odoberateľov, keď dáme ďalších 20 odoberateľov, keď dáme, tak ďalšiu hru natočím. Takže tak. Takže dávam pani, teraz rozmýšľam, no to už potom necháme. Takže dávam pani, už asi je koniec videa, takže dávajte like, odber a zvoneček, takže čaute. O stredu vyjde ďalšia časť, takže čaute.